Dobrý deň prajem. Zdravím všetkých priaznivcov rybolovu, ktorí uvažujú o kúpe ideálneho člnu. Rád by som vám predstavil hliníkový čln z dielne českého výrobcu Marine, konkrétne model 500 Fish DLX. Ako už napovedá názov, ide o 5-metrovú verziu ľahkého hliníkového člnu, ktorý je špeciálne upravený pre rybolov a rekreačné účely. Tento čln disponuje praktickými prvkami, ako sú napríklad plochá podlaha alebo veľa rybárskeho príslušenstva v štandardnej výbave. Základom pre vysokostabilný čln je trup v tvare V spolu s vysokými bokmi a plochou zadnou časťou. Tieto veľmi ekonomické a ekologické člny ponúkajú nadštandard priestoru, ktorý pri love potrebujete. Pri tejto verzii máte k dispozícii mnoho príslušenstva už v základnej výbave. Vonkajšia farba šedočierny Fish DLX design, stranová konzola DLX s riadením, plexištítom a zábradlím, nespočet úložných priestorov, podlážky pokryté vinilom, možnosť očalovnenia interiéru špeciálnym kobercom, dve čalovnené sedačky Marine, vodná nádrž v prednej časti lodi, držiaky rybárskych prútov, uväzovací úchyt na prednej časti, doska na prednej časti k pripevneniu elektromotoru potiahnutá vinilom a mnoho ďalšieho. Čo viac dodať, priatelia? Ideálna kombinácia bezpečia a pohodlia, rybolov v luxuse, čo viac si môžeme prijať. Pre bližšie informácie navštívte stránky www.marine.cz alebo sa priamo informujte o výrobcu. Vidíme sa na vode.